Ako ty si spomínaš na svoje začiatky v jojke? Veď to bolo jak včera. Ako, čo chceš počuť, že ako si spomínam? Bolo to, ja si pamätám ten moment, keď mi Jeffo prvýkrát dal ponuku byť v porote Československom a Talent, lebo som prechádzal takým turbulentnejším obdobím, ktoré nie je podstatné. A to bol šok a potom som sa z toho šoku spamätal a zrazu sme točili 9. sériu, vieš. Takže ja som stále v tej obývačke u toho Jeffa, kde mi hovorí, že má pre mňa ponuku a potom povie, že by som mal zobrať. A takže to strašne to ubehlo. A si vôbec váhal nad tým, že či to máš zobrať, alebo to bola pre teba jasná vec? Tam sa len niektorými vecami sa neváha. To sa ako neváha, neexistuje, že by si váhala nad ponukou. Možno, že keby som mal vtedy robiť management Madone, alebo mal byť robiť koncertného turmanežera Rolling Stones, možno chvíľku váham, ale pochybujem. To je veľká podsta. Čo ti ten talent dal za tých 9 sérií? Poznal som množstvo ľudí, či už v porote, pracoval som s najlepšími zábavnými ľuďmi, pracoval som s najlepšími ľuďmi do zábavného priemyslu. Lucia Bíla, Kraus, Janko Kraus, Leoš Mareč, Martin Dejdar, Kubo Prachaš, Pico, Jeffo Minaržík, štáb okolo Jeffa, Televízia Joj, Televízia Prima, Didi Morová, Marta Jandová. To sú ľudia, ku ktorým sa bežne nedostaneš ako fanúšik. Ja som nekonečný fanúšik všetkých týchto ľudí. Ja mám rád, keď Bíla spieva, chodím rád na talk shows Krausové. Svojím spôsobom mám rád joky, ktoré dávala už Mareš v ranom vysielaní. A pre mňa to bolo také, že wow, že sa nachádzam uprostred rozprávky, ktorú som chcel, aby mi mama čítala a ja som sa v nej ocitol, vieš. A zrazu som tam hrám ako jeden z tých hlavných postav. Niekedy tu dobro, niekedy tu zlú, takže to bolo úplne super, úplne fantastické. Teba mnohí ľudia ako keby porovnávajú ku Simonovi Cavellovi, že proste taký prísny kat a že ľudí zrušíš, ak nie sú dobrí. A ty ako toto vnímaš, túto nejakú nálepku, ktorú si nejako dostal možno v začiatku? Tá postava v tej porote je nejak nastavená. To znamená, ľudia majú nejaké asociácie, vedomé alebo podvedomé, a s tým nič nespravíš. Simon Cowell je rádovo bohatší, úspešnejší, hovorí o mnoho horšie po slovensky, je nižší o 35 cm odo mňa a ženil sa veľmi neskoro, kvôli tomu, že je bohatý. Ja som sa ženil z lásky, kvôli tomu, že som vysoký, pekný chalan, vieš, že má veci, ktoré mu sa dajú závidieť, ale ja mám veci, ktoré môže závidieť on mne.